Ahojte priatelia, tu Peťo z kanála Hands Vlog a vítam vás pri 1107. časti môjho denného vlogu Hands Vlog. Prajem vám príjemné sledovanie dnešného videa. Thank you.
Ako vidíte, priatelia, už sa ochladilo. Už je hnusné počasie. Tak už som zbúral aj tú stenu, čo mali zajace. Dnes u nás na dedine prebieha rekonštrukcia bojov Slovenského národného povstania. Ale nešiel som, lebo som si pratal maringotku, rušil som túto konštrukciu, čo tu bola. A ešte mám nejakú robotu, takže som ja nešiel, ale oco išiel aj s krstným, tak urobia nejaké zábery. Až niečo pofotia, natočia, tak možno vám to dám aj do videa. Nevyšlo bohu, aké počasie. No. Čo už. Ale dáš už, bo jednoznačne treba. Tieto naše malé bubky tu ako jaj, aké sú krásne. Donesiem vám za chvíľu šrotík, som vám kúpil pre kuriatka. Aké ste rozkošné tie sliepky. Suseda asi išla na boje, lebo sa zavreli aj bábka. Asi išli pozrieť. Nikola, ty si ešte fúkulka. Jajajajajaj, Nikolka. Ako aj Morka. Takisto. No, už počuť dáčo. Tu sa strieľajú. To prebieha. Počujete, ak strieľajú. Aj tanky tam mali prísť. Aj lietadlá, sa mi zdá. Vojaci.
No riadne zákopy tam vykopané. Kohu, na tebe je čo? Zima? Že sa skrývaš? Či sa bojíš, že ťa partizáni zastrelia? Čo krývaš, moja? Vy, Blažky, pokope. Ale dúfam, že sa ešte kus nohy aj opekní. Bude ešte pekné počasie. Že toľko roboty človek má, tak... Horúča by sa to nedalo robiť, a keď prší, tak tiež nie, tak ešte by mohlo byť tak pekne. Nie horúco, ale pekne. Ešte nám treba tú strechu domaľovať. Aj vám je už chladno. No, za chvíľu pôjdete núka zas. Hercovia. Táto sliepka neviem, na vňúri. Kuriatka, mám donesiem ten šrotík.
väčšia rana. To už bola asi... z diela. Som posadil tú broskyni, čo mi starka posadila, no možno vedajú, či si na čo bude, uvidíme. Len zatiaľ som tam tak pichol. Špália het. Kohovce, vy sa bojíte. Reálne strieľajú. Na začiatku videa ste mohli vidieť, ako som sadil tieto kríčky, čo som si tu posadil. Takže... tak. Skôr, ako sa s vami rozlúčim, chcel by som vás poprosiť, aby ste sledovali aj môj Instagram a TikTok. Odkazy na ne nájdete dole v popisku pod videom. Pre toto video je to všetko a prajem vám príjemný zvyšok dňa. Chovu zdar, milí priatelia. Thank you.